Dobrý deň, vítam vás pri dnešnom Forexovom výhľade ako súčasť Trim Life a na ovoci povieme klasické upozornenie o tom, že veci, ktoré si hovoríme, sú rizikové a pri obchodovaní si treba dávať pozor. Poďme sa teraz pozrieť na platformu SaxoTrader, aby sme si ukázali, čo sa vlastne dialo za posledných 24 hodín. To, čo je určite najzaujímavejšie, je pohyb eura, ktoré nám teraz aktuálnem sa snaží prelomiť rezistenciu 1.37. Dôvodom je lepšie francúzske ako aj nemecké HDP a tiež aj lepšie HDP z eurozóny. Čo je ale problém tohto výsledku HDP, kedy nám ekonomický rast v eurozóne rástol tempom 0,3% na kvartálnej báze, váze versus očakávanie 0,2% je to, že vlastne výsledok 0,3% bol konsenzom len pred pár dňami takže nie je to nejaký extrémny dobrý výsledok samozrejme potešili aj Nemci, aj Francúzi ale ako celok nemôžeme povedať, že je to nejaký extrémne dobrý výsledok euro Máme naďalej rastový výhľad na ňo, ale nemôžeme povedať, že naozaj by to bol nejaký oslný výsledok, na základe ktorého by sme mohli povedať, že euro má nejaký oveľa lepší býči setup. Naopak, britská Libra, tam je to výborné, pohybujeme sa na úrovniach z maja 2011, tá situácia je tam naklonená postupu a mali by sme, alebo teda považujeme tú situáciu za veľmi dobrú. Takisto aj austrálsky dolár využil prepad po v dátach z trhu práce, ktorý ukázala, že nezamestnanosť vzrástla na 10 ročné maxima, konkrétne 105 a maxima a odrazil sa nahor, takže sme radi, že sme zmenili výhľad na rastový. USD trošku problém, nedokázal nasledovať raz na akciovom trhu a trošku nám váha s pohybom eurojen pod silnou rezistenciou, eurošvajčiar. švajčiar zatiaľ ešte k vážnemu, vážnejšiemu prielomu neprišlo. Dneska som sa skúsil pozrieť v aktuálnom spravodajstve na nejaké Dlhodobejšie výhľady viacerých inštrumentov, spomeniem za všetky euro, libra, eurojen, takže tak takisto aj kanadský dolár napríklad, ešte mám rozpísaný austrálsky dolár, novozelandský dolár, takže budem sa snažiť každý piatok sledovať nejaké väčšie trendy, ktoré na tom trhu sú, takže dúfam, že bude to mať minimálne aspoň nejakú spätnú väzbu u vás, takže uvítam akékoľvek názory vaše, samozrejme zatiaľ ich veľa neprichádza či je dôvod, či sa hambíte, alebo neviem, ale jednoducho určite by nás potešili akékoľvek názory, ktoré by sme si mohli pozrieť a vypočuť alebo prečítať, ktoré sú vaše vlastné, alebo napríklad aj prebrané. Vráťme sa ale naspäť k trhu. Euro, ten pohyb na USD možno súvisí s vývojom na amerických 10-ročných dlhopisoch, kde vidíme, že nedokázala byť prelomená táto rastová trendová línia ťahaná z posledných miním. A je to samozrejme niečo, čo mohlo sa prejaviť na absencii rastu na USD ale našťastie to nezabránilo pohybe na austrálskom dolári, takže je to veľmi dobré, že zatiaľ ešte k neprišli nejakému masívnemu, masívnemu rastu ceny dlhopisov, ktorý by signalizoval sentiment riskov. To, že nám rastie aj zlato, aj... Striebro, to zatiaľ nevidíme ako nejaký náznak problémov, zdá sa len, že ten kapitál hľadá bezpečie, takže podľa môjho názoru je to skôr prejav risk-on. Zlato sme ukázali, alebo teda ukázalo nám, že nedokáže byť tým najbezpečnejším prístavom, že aj keď je situácia na trhoch extrémna, vždy je to len o tom, že čakáme, či niekto zaňho dokáže zaplatiť viac. Teraz zdá sa, situácia sa zlepšuje, panika na... Akciách ťažiarov už poklesla, dneska sme mali zverejnené, trošku teda odbočím, ak dovolíte, dneska sme mali zverejnené dáta o tom, že um, traja najväčší ťažiteľia na svete, mimo energii, samozrejme ten mining, nie energy sektor, tak zverejnili za uplynulý rok stratu 18 miliárd amerických dolárov, čo je naozaj extrémne, extrémna strata, na druhú stranu akcie ťažiarov sú. Uh, veľmi preferované tento rok a možno, že sa to konečne začína prejavovať tento risk on aj na samotnej cene zlata. Takže bral by som to skôr ako nákup podhodnoteného aktíva, nie ako to, že nás čaká kolaps, vidíme to na EURTR, že zatiaľ nič také nehrozí, aj na tých amerických dlhopisoch, že zatiaľ ešte nie sme na nových maximách, takže tá situácia je pozitívna. Poďme sa teraz pozrieť na jednotlivé instrumenty V prvom rade eurodolár, uh, Končne sa nám podarilo prelomiť túto klesajúcu trendovú líniu ťahanú z posledných maxim. Výhľad máme rastový aj vďaka dnešným dátam HDP. Takisto výhľad máme rastový aj na britskej libre. Veľmi silný support na úrovni 1,62,60 udržal a podporil nám odraz nahor my jednoducho preferujeme na ďalej pokračovanie postupu. EURGBP, tu je tá situácia pomerne komplikovaná, je dobre pozrieť si týždenný graf, ako tu prebieha striedanie bykov a medveďov a jednoducho vidíme tu veľmi plné obchodné pásmo za posledné dni, e, za posledné týždne, jednoducho za posledné 4 týždne sa trh obchodoval presne tam, e, kde sa obchodoval aj, aj na začiatku tohto, tohto obchodného pásma, ale s tým, že tá volatilita je tu neustála. Takže možno sa toto oplatí hrať ako pás, priznám sa, že stále tu nemám ešte nejakú tendenciu, nejaký jasnejší výhľad kam tento cross chce smerovať pravdepodobne smere v silnejšej Libri, ale vidíme, že jednoducho to smerovanie nadol je pomerne komplikované takže radšej sa k tomuto nebudem vyjadrovať. Trošku sklamanie výhľad na EURCHF zatiaľ ešte stále dávame šancu BICOM, aj keď na to prejavenie sa už majú naozaj len veľmi, veľmi malý priestor, pretože sápor support okolo 1,222. Je veľmi blízko svojho prelomenia, ale ešte dávame šancu postupu. Tým, že máme rastový výhľad na eure a takisto aj libre, tak je logicky medvedí výhľad na USD, ktorý náďalej preferujeme konkrétne úrovne samozrejme v aktuálnom spravodajstve. Čo sa týka menového páru USD ten nereagoval včera na výraznejší pohyb amerických akciových trhov smerom nahor, ale ešte stále ten, nevidíme jednoducho nejaký dôvod na to. Mali sme doteraz rastový výhľad, ten saport bol včera prelomený, aby sme vedeli, o ktorom saporte hovorím, tak je to jednoducho úroveň 101, 90, 80. Jednoducho táto podpora bola prelomená. A tým, že jednoducho došlo k takémuto breaku, už sme nemenili naspäť výhľad na klesajúci alebo teraz na rastový. Jednoducho ponechávame výhľad neutrálny a uvidíme jednoducho, ako sa tá situácia vyvinie. Ten výhľad, ktorý sme mali doteraz, nebol, nie že by nebol správny, ale to je ešte, alebo teda respektíve zmenili sme ho, ukončím to takto a jednoducho čakáme na to, aby sme dostali signál, či jednoducho ten trh chce ísť nahor, alebo jednoducho ten, to, to zmena výhľadu bola správna a uvidíme pokles smerom nižšie. Austrálsky dolár, tomu sa budeme teraz chvíľočku venovať, z Austrálie makrodáta príliš nezaujali, ale Christopher Kent, zástupca guvernéra Austrálskej centrálnej banky povedal, že Austrálsky dolár by ešte mal klesať a ten pokles podporí rebalansáciu ekonomiky a tak ďalej tie svoje doterajšie vyjadrenia, ale austrálsky dolar nám už na to nereagoval a pohybuje sa vyššie. Včera sme povedali, že táto mierna rastová trendová línia ťahaná z posledných miním by mala bykom pomôcť v raste. Vyzerá trošku lepšie na hodinovom grafe, takže je tam trošičku presnejšia. Takže sme tam volili rastový výhľad a vidíme, že prišlo k odrazu po dátach uh, miery nezamestnanosti, ktorá, jednoducho, ktorý tento odraz má tendenciu pokračovať. Vidíme, že jednoducho mierne sme sa pohybovali pod touto úrovňou, ale v podobe v porovnaní s tým prepadom, ktorý tu bol, tak jednoducho naozaj tento pokles nižšie o 10 pipov neznamená absolútne nič. A povedali sme, že táto úroveň vyzerá zaujímavá na nákup a vidíme, že prišiel aj následný odraz. A zatiaľ máme ten výhľad rastový, máme tu síce pred sebou rezistenciu 0,90-70 a takisto aj riziko v podobe dnešných makroekonomických dát, priemyselná produkcia a takisto aj michiganská spotrebiteľská dôvera teraz v premiére s predbežným februárom výsledkom, takže bude to veľmi zaujímavé, zatiaľ ale máme výhľad na páre AUD USD rastový. Podobne máme rastový výhľad aj na novozelandskom dolári, naďalej dávame šancu postupu. Vidíme, že menový pár na vytvoril nové vyššie maxima, nie je o čom jednoducho takisto aj ako aj pri, alebo inak. Austrálsky dolar včera klesal, novozelandský dolar to totálne ignoroval a jednoducho tam nebol nejaký dôvod hovoriť o tom, že novozelandský dolar má riziko poklesu, jednoducho tým, že odmietol to, čo sa dialo na, alebo odmietol ten vývoj, ktorý sa dial na austrálskom dolári, tak nám jasne signalizoval, že tu je priestor na postup. Nakoniec USDK, tu si môžeme pomôcť Fibonacciho levelom návratu a to len z toho dôvodu, ešte raz si to natiahneme, môže, môže nám tu pomôcť Fibonacci a to z toho dôvodu, že jednoducho ten rast bol pomerne kontinuálny, nemáme tu nejaké úrovne suportov a rezistencií, prelomili sme 38,2% level Fibonacciho návratu, logika hovorí 61,8% level Fibonacciho návratu, je najbližší cieľ 1,0830 podľa tohto grafu, mne to ukázalo teda 20 na tých starých grafoch, približne tam niekde siaha ten, ten potenciál, možno len som toho Fibonacciho ťahalo tejto úrovne, je to v podstate jedno, dôležité je 61,8%, lebo Fibonacciho návratu je najbližším cieľom, výhľad na tento pár je medvedí. O tom, ako napríklad vyzerá market profile na kanadskom dolári, teda volume profile, a kde by mohli byť nejaký najbližší klaster, ktorý by mohol zastaviť tento aktuálny pokles, o tom viac vám povie kolega Peter Greguš vo videu Suporty a rezistencie, ktoré začína už o malú chvíľu. Ja sa s vami lúčím, želám vám Úspešný obchodný deň a takisto aj príjemný víkend. Dovidenia.